Отварайте касино, достал сом пут на вино, налейте ми сильне червене. Ta starost omína, položíš ju do vína, víno to je prenu stvorené. Slúchaj, toto dzecko není Hurkovo. Ale však ja si ho tu nemôžem nechať. Miko, to je v poriadku, ozval sa jeho skutočný otec. A kto je jeho skutočný otec? Jeden zo z najväčších žijúcich slovenských spevákov. Čože? Kuli má nové decko? Nie, však to je decko Karola Konaríka, chápeš? A ten teraz ide do dojčenského ústavu sebe ho vyzdvihnúť. Takže my ho tam musíme teraz vrátiť. Takže díky za spoluprácu. Hej. Moment, prfížli. Čo? A kto mi zaplatí, jak sa hovorí konzumné? Ale Miňo, prosím ťa, že sme ti za stravu zaplatili. Hej, no a kto mi zaplatí za elektriku? Však vieš, koľko to decko spálilo elektriky? Však sa furt díval na televízor a púšťal si tie oné, jak sa hovorí, DVDčka. Sluchaj tu, bratu. To fakt sa myslíš, že teraz my dvoje akože trižve. Že budeme v karčme byť?